Lesníci v Kriváni pri Detve si pripomenuli 100. výročie vzniku štátnych lesov v tejto oblasti. 1. mája 1925 vznikli 3 lesné správy. Jedna sídlila tá najväčšia v Detve Kriváň, druhá sídlila na Vigľaši, dokonca tuto priamo v priestoroch zámku, a tretia v Slatine. Musíme povedať, že to malo skoro 20 000 hektárov a v tejto oblasti Podpoľania tu bol veľký ťažobný potenciál. Boli tu píly, boli tu drevosklady, boli tu dokonca 2 lesné železničky. Takže to bolo pomerne moderné hospodárstvo, ktorého sa potom ujali štátni lesníci. A tí prevzali do vlastníctva štátu lesy, v ktorých v tom čase pôsobil lesný správca Anton Gruber. Posledným vlastníkom tohto majetku bol habsburský arcivojvoda Friedrich a vlastnil lesy, vlastnil pozemky a po vzniku Československej republiky bol teda poštátnený tento majetok. No a v akom bol stave, tak si môžete prečítať dnes už v knihe, ktorú zostavila Táňa Figurová, kde som ja teda podrobne spísal stav tohto majetku, ako sme ho odovzdali. Spomienku storočnice si horári pripomenuli aj symbolicky, vysadením pamätného stromu v lese pri Vígľašskom zámku. Lesník bol prvý ochránca prírody, keď sa to tak zoberie, pretože keby lesníci sa neboli starali o to, že keď vyťažia nejakú časť lesa a hneď na to aj zalesnia, tak nemali by sme tie lesy také, ako máme. Naša spolupráca bola vždy na vynikajúcej profesionálnej úrovni. Či sa už jednalo o pomoc s drevom alebo nejakými vecami pre školstvo alebo materskú škôlku, vždycky nám boli nápomocní. A veľakrát bola tendencia rušiť tento závod a ja som rád, že sa zachoval. A ja som hrdý vlastne na to, že tá poľana je tu a jednoducho ten závod tu ostal. A bodaj by tu bol ďalších 100 rokov. Čo by som chcel zaželať tým, ktorí prídu po nás, aby si uvedomili, že musia zanechať pre budúce generácie lesy aspoň v takom stave, ako ich prevzali. Pri spomínaní na dávne časy a bývalých zamestnancov ocenili ľudí, pre ktorých je pestovanie lesov poslaním. Ja som tu začínal na lesnej správe Očová, tým, že som vyštudoval vlastne všetky lesnícke školy, počnúť učňovskou školu, cez strednú lesnícku školu v Banskej Štiavnici, aj lesnícku fakultu v rámci Technickej univerzity vo Zvolene. Som toto povolanie bral naozaj bez fráz ako svoje poslanie. To, čo nám Poľana ponúka, je pre našich študentov akousi živou učebnicou a odborníci, lesníci, lesní hospodári, ktorí tu dlhodobo pôsobia, sú pre našich študentov vzorom, pre nás, akademickú obec, sú partnerom nielen v tom vzdelávacom procese, ale aj pri realizácii mnohých vedecko-výskumných aktivít, pri realizácii mnohých projektov. 100 rokov nie je málo. Je to naozaj obdobie, počas ktorého lesníci na Poľane preukázali to, že sú výborní hospodári a teda, že tento lesný závod funguje úplne 100%. Popriať im môže len všetko dobré, nech vydržia v nastolenom tempe. Súčasťou manažovania lesov je odborná starostlivosť o voľne žijúcu zver. Na organizačnej zložke Poľana obospodarujeme 14 režijných poľovných revírov na výmere 42 000 hektárov. Je to široká plejada zvery, ale predovšetkým je to tá karpatská pôvodná zmes, že jeleň, srnec, diviak, zastúpenie veľkých šeliem, samozrejme medveď v veľkom počte, vlk, rys, divá mačka. No a v našich horských revíroch sa stále vyskytuje aj hlucháň a v nízkotatranských aj holnia. No a čo sa týka revírov od Lučenca nadol, tak tam máme okrem hlavných týchto karpatských druhov zastúpeného aj daniela a muflóna. V rámci tých lesných ekosystémov my vnímame nielen to, že sú naozaj veľmi dobre manažované. Vidíme to aj teraz v týchto časoch klimatických zmien. No a vlastne Slovensku
práve lesníci odovzdávajú viac ako 24 perál z poľany a medzi nimi je vlastne polovica druhov, ktoré sa nachádzajú v lesných ekosystémoch. Takže im naozaj patrí veľká vďaka. Som hrdý na to, že za tých 100 rokov, aj keď sme dostali do vienka v slušnom stave, veľmi slušnom stave tento majetok, nemáme sa za čo hanbiť, pretože tie výsledky same za seba hovoria, že aj my sme zatiaľ dobrými hospodármi.